A vy všetci v štúdiu, prosím vás, zapchajte si uši. Nežartujem. Dobre? Nie ešte, ešte nie. To môžete si to vyskúšať, ale až keď tam bude všetko nachystané a potom uh, uh, no, uvidíme, čo to urobí. Dobre? Ty nás strašíš, ty nás trošku... Sa Zapchať uši! Zapchať uši! Ah! <sluz> <sluz> Môže to trvať tak až 4 minúty. Koľko? Držte si uši! Ale označili od, sme správnu odpoveď! Ešte to neuvidíme! Ja chcem... Čo ak zomrieme, chcem vedieť správnu odpoveď. Však sa to nehybe vôbec! To znamená, že sa nescvrkávajú! Á, to znamená, že sme asi označili dobrú odpoveď! Ešte teda, môže vyskočiť sexná. tá fľaša! He? Tá fláša môže vyskočiť ešte! No ja však, to by tu všetko porozbíhalo celá celé štúdium, tak už si nebudeme prečo robiť, ha? Tak je to posledná otázka, vieš? Aha. Je to tam. Karol! Robil si ty niekedy vôbec tento pokus v živote? No. Isto? Fungovalo to! A koľkokrát? Fungovalo! Už sa, Už to ide! Už sa dá bobtlava! Hej? Už sa zabobtnáva. Ja nevidím nič. Sa by zdalo, že sa zabobtnáva. Eva, prepáč za všetko. <laughs> Nechcel nie som ti volať. Aj vole. ty mne, mám ťa rada. Aj ja teba.